Keď na cestách vidíme takýto trojuholník, ktorý má tú vlastnosť, že svetlo, ktorým my osvecujeme cestu, sa na ňom odrazí tak, že si ho všimneme a zbadáme, je špeciálne tak skonštruovaný, že je reflexný, tzv. Reflexný prvok, tak vieme, že je problém. Je to návestie, že niekto má problém na cestách. A je to zároveň aj vždy otázka, mám sa zastaviť, mám niekomu pomôcť, mám sa niekoho opýtať, či pomoc nepotrebuje. A takýto trojuholník je o tom, že veľmi rýchlo treba vyhodnotiť, idem pomôcť, môžem pomôcť, ako mám pomôcť. Existujú ale aj takéto trojuholníky, takýto tvar trojuholníka, ktoré sú ponukou pomoci a nachádzajú sa väčšinou v kostoloch. Lebo tento trojuholník, tvar trojuholníka v kostole vyjadruje Svätú Trojicu, tajomstvo Svätej Trojice, kde traja žijú v dokonalej láske a nevedeli to ľudia vyjadriť inak ako trojuholníkom, kde sa traja pozerajú na seba, vytvárajú spoločenstvo a to spoločenstvo je spoločenstvom lásky. Otec, Syn a Duch Svätý. Prežívame teraz nedeľu Najsvätejšej Trojice, o ktorej vieme veľmi málo, je to obrovské tajomstvo, ktoré nás presahuje, ale vieme práve toľko, koľko potrebujeme k našej existenciálnej záchrane, k našej spáse. Aj to je trojuholník, ktorý vyžaruje svetlo, svetlo Ducha Svätého, lebo Duch Svätý je vlastne zosobnenou láskou medzi Otcom a Synom. A keď sme boli pokrstení v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, tak sme boli pozvaní vstúpiť do tohto spoločenstva, mať účasť na jeho láske. A ako sme rástli, tak sme dostávali stále viac a viac tú ponuku. Cez Eucharistiu, cez rozhrešenie, cez modlitbu, cez Bibliu, stále viac mať účasť na tomto duchovnom trojuholníku troch osôb, ktoré veľmi túžia vtiahnuť každého do ich stredu. Trojuholník Svätej Trojice má dostredivú silu, aj ty, aj ja, aj ktokoľvek je pozvaný mať na tom účasť. Len je dôležité hľadať tie vnútorné impulzy ducha, ktorý, keď sa mu otvoríme, nám už ukáže cestu, ako vstúpiť do tejto lásky a túto lásku ohlasovať ďalej. Takže čím menej, kiež by sme museli vykladať takéto trojuholníky na cestách, lebo sa nám niečo stalo, lebo nás vedie Duch Svätý, nás vedie láska Svätej Trojice, aby sme išli správnou cestou do správneho cieľa správnym spôsobom.